Joj, miláčik, idem niečo pustiť. Ale nestrčili by sme predsa do kina? Prosím ťa, a s kým? Však s našimi susedmi. Dneska sme sa predsa dohodli, nie? No, idem im zavolať. O 3 minúty neskôr. Ahoj, dobre, pôjdeme, jasné. Tak o 15 minút pred našim domom. Dobre, ahoj. Miky, ideme do kína so susedmi. A tu máš prosím ťa odkiaľ? Teraz mi volali. Aha, dobre, poďme sa nachystať. A deti? Nejdeme sa s nimi rozlúčiť? Dobre. O 5 minút neskôr. Elizabeth, kde si? Ideme na večerok. A Jack, poďte sem. Ahoj. Ahojte, rodičia. Kde ste sa teda vybrali? Na večierok. Už vám to vrajím neviem koľkýkrát. Prosím ťa, na aký, mami? Ideme do kina s našimi susedmi. Presne tak. A vy sa správajte teraz slušne. Dnes? A o koľkej prídete? To ešte nevieme, ale pravdepodobne ráno. Dobre, mamina. Tak, ahojte. Ahojte. Ahojte, deti. Tak, mám nápad. Čo by sme si zavolali nejakých kamarátov? Prosím ťa, tvojich kamarátov, ja si pôjdem von a ty sa tu s nimi hrajkaj s bábikami. Prečo si taký? Joj Bože, a čo tu chceš robiť? Zavolaj si ich, keď myslíš. Fajn. Horor? Tento horor? To nie je ani horor. Ale je a buď ticho. Radšej... Nesprávaj sa predo mňou takto, tie sú to moje kamarátky. Kde sú tvoje kamarátky, prosím ťa? Vedľa mňa. Čo si slepý? Ahoj. My sme tu. Ja sa vám Mašlička. A ja Micka. A koho to zaujíma? Predsa teba. Dobre, decka. My nie sme decka, ešte raz ti to opakujem. A nedávaj mi pusy. Vy sa ale máte radi. Prestaňte, neznášam ho. Dobre, už sme ticho. Konečne. O 20 minút neskôr Hopka Hej prichádza so svojím bratom. Tak poďme zazvoniť. Prosím ťa, prestaň. No dobre. Juhú! Počkajte, už zvonia. Prosím. Ahoj, Hopka Hej. Ahoj. Poďte ďalej. Poďme. Tak, my tu takto kecáme a kecáme. Dobrý deň. Ahojte, holky. Ahoj, Micka. Ahoj, Mašlička. Ahoj. Čo sa ideme hrať? Je tu celková nuda. My sme len teraz prišli, takže nemôžeme vedieť, či to je nuda. Ja si myslím, že by sme si mohli zahrať na haňačku. To je nuda a velikánska. Ja by som si to napríklad tiež nezahrala. Čo to by nám poradil tvoj brat? Elizabeth. Ten vie iba o hororoch vravieť. Poďme, ideme ho poprosiť. Brácho. No, čo je? Nemohol by si nám poradiť nejakú hru? Hru? Flašu. Nie. Nie, to určite nie. Nie, fľašu nie, vieš, aká je to sprostosť. Už sme to raz hrali. A predstavte, museli sme sa tam vyzliekať. Presne tak. Poďme radšej Nie, ja to nechcem hrať. Viete čo, tak si poďme zahrať vyvolávanie duchov. To predsa není hra. Ja sa teším, ja by som to chcela vyskúšať.
Prestaňte, je to sprostosť. Ale áno, ja si to chcem zahvať. A ja. Čo ty? Hopka, hej. Tak fajn, aspoň niečo. Tak fajn, ty chcete hrať vyvolávanie duchov, môžeme ísť do podkrovia. Dobre, ale počúvajte, čakajte, idem všetko pripraviť. Choďte už dole. Fajn. Poď, Mitka. Fajn, poďme. Dobre, musím nájsť zapalovač. Aby som sa nepodpálil. Dobre, babenky, už to tu je. Ó, sviečka. Všetci sa zoradte, prosím, do kruhu. Všetci do kruhu. Teraz, poď Peťko. Mienku, ja neviem. Teraz musíte až 3-krát povedať za sebou. Vyvolávame ťa krvavá bátorička. Dobre, poďme na to. Vyvolávame ťa krvavá bátorička. Vyvolávame ťa krvavá bátorička. Vyvolávame ťa krvavá bátorička. Čo to? Je to husté, čo? Chod to rýchlo zapáliť. Ja sa tu bojím. Tak poďme hore. To bolo husté. Ešte raz. Vyvolávať ma? To je ale zlé. Teraz vás musím všetkých zabiť. Ja som vravel, že to není dobrý nápad. Ja sa bojím. Viete, čo to je blbé? Všetci za mňa. Prepáč mi to, že sme ťa vyvolávali. Už je neskoro. Musíte všetci trpieť za to, že ste ma vyvolávali. Nie. To je zlé. Ja si myslím, že by sme to mali odvolať. Ale to neviem ako. Počúvajte ma, dajte sa do kruhu. Rýchlo. Idem rýchlo zapáliť tú sviečku. Nie, veď postav to. Počúvajte ma. Nejako zabavte. Ja rýchlo zapalím sviečku. Ja to rýchlo. Nejako sa to pokúsim zapáliť. Pomôžte mi, diváci. Musím ťa zabiť. Nie, prosím, nie, len toto nie. Ja rád horory, ale nie toto, prosím. Prosím. Vieš, ak... Už je neskoro. Odvolávame ťa, krvavá bátorička. Odvolávame ťa, krvavá bátorička. Odvolávame ťa, krvavá bátorička. Odvolávame ťa, krvavá bátorička. Odvolávame ťa. Prečo? Ale ja nie som sprostá. Rýchlo do zeme mŕtvych. Odvolávame ťa do zeme mŕtvych. Odvolávame ťa do zeme mŕtvych. Odvolávame ťa do zeme mŕtvych. Jupi, podarilo sa nám to. Neboj. To náznak, že nás už nikdy nenapadne. To dúfam. Ja som vravel, že to není dobrý nápad. Už skoro sa vrátia naši rodičia. Mali by sme si ich spoľahnúť. Fajn, poďme. Všetci do jedného. Babi, viete čo, počkajte tu a nebojte sa, ja idem len po postele do pivnice. Fajn.
Kamaráti so súrodencami sa vybrali spať. O 1 hodinu prišli ich rodičia. Každý už zaľahol a každý už spí. To bolo super! Tiško. Čo to tu delá? Všetci spia. A prečo svieti sviečka? Tomu fakt nerozumiem. No nie. Čo robí? A naše postele sú obsadené. Idem to sfúknuť. Fajn, teraz ideme dela. Keď všetci tu. A koľko ich tu je? Fajn, ako ich musíme pomestiť. Tak, poďme si láhnuť. Milujem ťa. A ja teba. Mua.